Tajomstvo toho, ako vyzerať harmonicky, nie je len o farbách, ale aj o tmavosom kontraste. Vaše oblečenie a líčenie vyzerajú najlepšie, keď ich nosíte v súlade s vašim osobným kontrastom. Ako zistiť svoj kontrast? Urobte si selfie v dobrom svetle bez líčenia, potom fotku desaturujte a pozrite sa na rozdiel medzi vašimi vlásmi, pokožkou a očami. Ak je celá fotka jemne sivá, máte nízky kontrast. Ak je na fotke viditeľná biela a čierna farba, máte vyšší kontrast. Ak nemáte ani nízky, ani vysoký kontrast a na fotke je zmes sivej, jemnej bielej a jemnej čiernej, potom je váš kontrast stredný. Prečo je dôležitý kontrast? Keď vaše oblečenie a líčenie odzrkadľujú váš prirodzený kontrast, vytvárate vizuálnu harmóniu. Nezabudnite, že autentický štýl nie je o nasledovaní trendov, je to o vašej jedinečnosti. Dajte nám vedieť v komentároch nižšie, aký máte kontrast vy.